Bugatti. Takže ľudia, musel som si kúpiť novú motorku, babeta to nezvládala, vzala si dovolenku. Je to teda Mini Rocket Defender 250 RR, samozrejme obsah 250, 5-rýchlostná manuálna prevodovka, maximálna rýchlosť okolo 100 km za hodinu. Má to normálne svetla, parkovačku, potkávačku, dálkové, sítič, blinkre, klaxon, výstražné blinkre. Potom to má núdzové vypínanie motoru, štarter a má to teda budíky z Hondy, má to normálny kľúček. Tak nejak vypadá a teda vzadu je 18 koleso na drapáku, vpredu je 21 koleso na drapáku. Má to aj vpredu aj vzadu kotúčové brzdy hydraulické a teda je to slušný stroj, je to fakt raketa. Takže povieme si niečo ešte inokedy k tomu. Len chcem upozorniť, že nasledujúci obsah není vhodný pro maloleté osoby a citlivé povahy. Toto doma určite neskúšajte. Jak ste mohli vidieť, skôr by sa toho absolútne nebal. Každopádne v následujúcich záberoch si ukážeme, jak sa nám dneska na natáčaní darilo. Takže sa zasmiejte s nama. Máš to moc naložtené. No to... dopiť. Ne. Takže, kúpil som si novú moto.